Čo ak vám poviem, že najväčšia sila sa neskrýva v akcii, ale v jej absencii? Čo ak je najmocnejším krokom, ktorý môžete urobiť, neurobiť vôbec nič? Vo svete posadnutom rýchlosťou, produktivitou a okamžitými reakciami znie táto myšlienka ako kacírstvo. Ale práve v tom spočíva jej sila. Je to tajomstvo, ktoré pozná elita. Princíp, ktorý oddeluje tých, ktorí riadia svet, od tých, ktorých svet riadi. Dnes nebudeme hovoriť o potláčaní emócií. Budeme hovoriť o ich majstrovskom ovládaní. Dnes sa ponoríme do umenia nereagovať. Toto nie je ďalšia nudná lekcia z histórie. Toto je operačný systém pre myseľ moderného muža. Kód, ktorý pochopí len málo kto, ale ktorý vám, ak ho príjmete, zaručí absolútny pokoj a mentálnu prevahu. Ste pripravení? Ak áno, napíšte do komentárov slovo kontrola, pretože presne to sa dnes naučíte prevziať späť. Žijeme v ére neustálej provokácie. Každé pipnutie telefónu, každý negatívny komentár, každá správa v televízii je navrhnutá tak, aby vo vás vyvolala reakciu. Váš hnev, vaša frustrácia, vaša radosť, to všetko je tovar, komodita, s ktorou obchodujú sociálne siete, médiá a dokonca aj ľudia vo vašom okolí. Váš emocionálny výboj je pre nich palivom. A vy im ho dávate zadarmo, za každým, keď bezmyšlienkovite zareagujete. Problém je, že sme boli vychovaní v presvedčení, že reagovať znamená byť živý, angažovaný, silný, že mlčať znamená byť slabý. To je najväčší omyl, ktorý bráni mužom dosiahnuť skutočnú vnútornú silu. Každá nekontrolovaná reakcia je malou kapituláciou, odovzdaním kúska svojej suverenity. V tejto sérii mentálnych tréningov si ukážeme, ako tento proces otočiť, ako si vziať späť svoju energiu a stať sa pánom svojho vnútorného sveta, bez ohľadu na to, aký chaos panuje vonku. Toto je prvá a najdôležitejšia lekcia. Prvý princíp. Ilúzia kontroly cez reakciu. Spoločnosť nás učí, že keď na niečo rázne zareagujeme, preberáme kontrolu. Keď na urážku odpovieme urážkou, bránime si česť. Keď na problém reagujeme panikou, ukazujeme, že nám na ňom záleží. Toto je zásadný mentálny klam. Pravda je presne opačná. Reakcia nie je prejavom kontroly, ale jej stratou. Je to moment, kedy externý spúšťač, slovo, udalosť, správa, prevezme velenie nad vašim vnútorným stavom. Stávate sa bábkou, ktorej nitkami poťahuje niekto alebo niečo iné. Skutočná kontrola, tá elitná forma kontroly, sa rodí v priestore medzi spúšťačom a vašou odpoveďou. Väčšina ľudí ani nevie, že tento priestor existuje. Pre nich je spúšťač a reakcia jedna a tá istá vec. Pre vás od dnešného dňa sa tento priestor stane vašim kráľovstvom, vašou strategickou zónou, kde sa rozhoduje o všetkom. Nereagovať okamžite neznamená byť pasívny. Znamená to dať si čas na výber najlepšej možnej odpovede, nie tej najjednoduchšej. Druhý princíp. Moderná dichotómia kontroly. Nemusíte čítať staré texty, aby ste pochopili najmocnejší koncept stoicizmu. Predstavte si svoj život rozdelený na dve zóny. Prvá je vaše vnútorné kráľovstvo. Sem patria vaše myšlienky, vaše názory, vaše rozhodnutia, vaše hodnoty a vaše reakcie. V tomto kráľovstve ste absolútnym vládcom. Nikto a nič vám nemôže vziať moc nad touto doménou, pokiaľ mu to sami nedovolíte. Druhá zóna je vonkajší chaos. Sem patrí všetko ostatné, čo si o vás myslia iní ľudia, počasie, ekonomika, dopravná zápcha, výsledky volieb, správanie vašej partnerky. Nad týmito vecami máte nulovú alebo len veľmi obmedzenú priamu kontrolu. Chyba, ktorú robí 99% mužov je, že investujú 100% svojej emocionálnej energie do snahy kontrolovať vonkajší chaos a zanedbávajú svoje vnútorné kráľovstvo. Výsledkom je frustrácia, hnev a pocit bezmocnosti. Elitný prístup je presne opačný. Investovať 100% energie do ovládania svojho kráľovstva a prijímať vonkajší chaos ako súbor dát, nie ako osobný útok. Tretí princíp. Pauza ako vaša strategická výhoda. Medzi stimulom a reakciou je priestor. V tomto priestore leží naša sila a naša sloboda zvoliť si našu odpoveď. Toto je najdôležitejšia veta, ktorú sa dnes naučíte. Predstavte si šachového veľmajstra. Po superovom ťahu neurobí okamžite ten svoj. Sleduje šachovnicu, analyzuje, predvída, zvažuje všetky možnosti. Jeho sila nie je v rýchlosti, ale v kvalite jeho rozhodnutia. Ten krátky moment ticha, tá pauza, je to, čo ho odlišuje od amatéra. Váš život je vaša šachovnica. Každá provokácia, každá nepríjemná situácia je ťahom súpera.
Bežný človek reaguje okamžite inštinktívne ako amatér. Posunie prvú figurku, ktorá mu napadne. Vy ako stratég si doprajete luxus pauzy. Môže trvať sekundu, hlboký nádych. Môže trvať minútu, odchod z miestnosti alebo aj deň. Odpoveď na e-mail až na druhý deň. V tejto pauze sa mení všetko. Z obete okolností sa stávate architektom svojej odpovede. Trénujte si túto pauzu. Začnite s malými vecami. Niekto vás predbehne v rade. Pauza. Nádych. Nič. Toto je tréning. Štvrtý princíp. Dekonštrukcia reakcie. Čo je to vlastne reakcia? Nie je to premyslená akcia. Je to nevedomý, automatizovaný emocionálny výboj. Je to ako reflex. Keď vás lekár udrie kladívkom pod koleno, vaša noha vystrelí. Nemáte nad tým kontrolu. Väčšina ľudí žije svoj život presne takto. Niekto povie urážlivé slovo, úder kladívkom a ich hnev vystrelí reflex. Niekto ich v práci skritizuje, úder kladívkom a ich úzkosť vystrelí reflex. Žiť takto znamená žiť na úrovni zvieraťa. Umenie nereagovať je procesom premeny týchto reflexov na vedomé voľby. Je to o povýšení sa nad svoj limbický systém. Keď cítite, že sa vo vás dvíha emócia, hnev, strach, závisť, neidentifikujte sa s ňou. Pozorujte ju. Povedzte si v duchu: aha, toto je hnev. Zaujímavé. Týmto aktom pozorovania vytvárate odstup. Už nie ste hnevom, ste pozorovateľom hnevu. A pozorovateľ sa môže rozhodnúť, čo urobí ďalej. Môže nechať hnev prejsť ako mrak na oblohe, bez toho, aby sa z neho stal dážď slov alebo činov. Toto je mentálne jiu-jitsu najvyššej úrovne. 5. princíp. Vysoká cena lacných emócií. Každá vaša emocionálna reakcia má svoju cenu. Predstavte si, že každý deň začínate so 100 jednotkami mentálnej energie. Každý frustrovaný povzdych v dopravnej zápche vás stojí 1 jednotku. Každý nahnevaný komentár, ktorý napíšte na internete, vás stojí 5 jednotiek. Hádka s partnerkou o maličkostiach 10 jednotiek. Rozčuľovanie sa nad politikou 20 jednotiek. Na konci dňa vám nezostane žiadna energia na to, čo je skutočne dôležité. Na vaše ciele, vašu prácu, vašu rodinu, váš osobný rast. Míňate svoje mentálne bohatstvo na bezcenné veci. Umenie nereagovať je v podstate mentálny minimalizmus. Je to o odmietnutí míňať svoju drahocennú energiu na veci, ktoré sú mimo vašej kontroly alebo pod vašu úroveň. Silný muž si je vedomý hodnoty svojej pozornosti a energie. Neinvestuje ju do každej provokácie. Šetrí si ju pre bitky, na ktorých záleží. Pýtajte sa sami seba pri každej situácii. Stojí mi toto za investíciu mojej energie? V 9 z 10 prípadov bude odpoveď jasné nie. 6. princíp. Rámovanie, zmena operačného systému. To, ako vnímame udalosť, určuje našu emocionálnu odpoveď. Udalosť sama o sebe je neutrálna. Je to len súbor faktov. To, čo jej dáva emocionálny náboj, je náš príbeh o nej, náš rámec. Bežný človek používa prednastavený, často negatívny rámec. Šéf ma skritizoval sa prekladá ako neznáša ma, vyhodí ma. Partnerka je ticho sa prekladá ako je nahnevaná, urobil som niečo zlé. Umenie nereagovať spočíva v schopnosti vedome meniť tieto rámy. Namiesto šéf ma skritizoval, použite rámec, dostal som cennú spätnú väzbu na zlepšenie. Namiesto dostal som defekt, použite rámec, vesmír mi doprial nečakanú pauzu na premýšľanie. Toto nie je naivný optimizmus. Je to strategická voľba. Je to odmietnutie byť obeťou príbehu, ktorý vám automaticky podsúva vaša myseľ. Vy ste autorom príbehu. Ak sa vám nepáči, prepíšte ho. Opýtajte sa sami seba, aký iný užitočnejší príbeh si môžem o tejto situácii povedať? Táto jednoduchá otázka vám dáva moc nad realitou. 7. princíp. Pohľad zhora. Keď sa topíte v probléme, zdá sa vám obrovský a neprekonateľný. Emócie vás pohltia. Stoici mali na to silný liek, pohľad zhora. Je to mentálne cvičenie. Zatvorte oči a predstavte si, že sa vznášate nad miestom, kde sa práve nachádzate. Stúpate vyššie a vyššie, vidíte svoju budovu, svoju ulicu, svoje mesto, stúpate ešte vyššie a vidíte celú svoju krajinu ako súčasť kontinentu, ešte vyššie a vidíte planétu Zem, modrú guľu, vznášajúcu sa v tichom čiernom vesmíre. A
A teraz, z tejto perspektívy sa pozrite späť na svoj problém. Na ten e-mail, ktorý vás nahneval. Na tú urážku, ktorá vás zranila. Aký je veľký z tohto pohľadu? Je menší ako zrnko prachu. Toto cvičenie koušom nerobí váš problém bezvýznamným. Robí ho zvládnutelným. Dáva vám perspektívu. Pripomína vám, že ste súčasťou niečoho oveľa väčšieho. Že váš život je len krátky záblesk v histórii vesmíru. A míňať tento drahocenný čas na malicherné emocionálne drámy je plytvanie. Robte toto cvičenie vždy, keď cítite, že vás pohlcuje stres alebo hnev. Je to okamžitý resetovací gombík pre vašu myseľ. 8. princíp. Premeditatio malorum. Strategická pesimizácia. Moderná kultúra je posadnutá pozitívnym myslením, ale čo ak je strategický pesimizmus oveľa účinnejší nástroj na dosiahnutie pokoja? Stoici praktizovali niečo, čo nazývali premeditatio malorum. Premýšľanie o zlých veciach, ktoré sa môžu stať. Nie je to o tom, aby ste sa trápili. Je to o mentálnej príprave a otužovaní. Každé ráno si na pár minút predstavte, čo najhoršie by sa mohlo v ten deň stať. Môžete prísť o prácu, môžete havarovať, môže vás opustiť partnerka. Nejde o to, aby ste sa v tom vyžívali, ale aby ste si na každú z týchto možností v duchu odpovedali, ako by som to zvládol, aké sú moje možnosti, ako by som sa z toho dostal. Týmto cvičením robíte dve veci. Poprvé, znižujete strach z neznámeho. Keď si najhorší scenár premyslíte, často zistíte, že by ste ho prežili. Stratí svoju emocionálnu silu. Po druhé, pripravujete sa. Stávate sa odolnejším. Keď sa potom počas dňa stane niečo zlé, nebudete v šoku. Vaša myseľ si to už v malom nasimulovala. Namiesto paniky príde pokoj a pripravenosť konať. Je to ako mentálny požiarny nácvik. 9. princíp, amor fati, ofenzívna akceptácia. Toto je jeden z najvyšších a najťažších konceptov, ale ak ho pochopíte, stanete sa nezastaviteľným. Amor fati znamená láska k osudu. Nejde len o pasívne prijímanie toho, čo sa deje. To je pre začiatočníkov. Ide o aktívne milovanie všetkého, čo sa vám stane. Každú prekážku, každú bolesť, každú stratu nevnímate ako niečo, čo musíte pretrpieť, ale ako niečo, čo ste si sami vybrali. Ako nevyhnutnú a dokonalú súčasť vašej cesty. Stretne vás prekážka? Výborne. Presne toto som potreboval na otestovanie svojej sily. Zradí vás priateľ? Ďakujem za lekciu o ľudskej povahe. Zlyhate v projekte? Perfektné, teraz viem, ako to neurobiť na budúce. Tento postoj mení celú dynamiku. Z obete sa stávate alchymistom, ktorý premieňa olovo utrpenia na zlato múdrosti a sily. Nič vás nemôže zlomiť, pretože všetko, čo by vás malo zlomiť, vnímate ako palivo pre svoj rast. Je to ultimátna forma mentálnej slobody. Opýtajte sa sami seba. Ako môžem túto situáciu, nech je akokoľvek zlá, nielen akceptovať, ale milovať ju ako súčasť svojho osudu? 10. princíp. Vnútorná citadela. Predstavte si, že vaša myseľ je nedobytná pevnosť, citadela. Mimo tejto pevnosti zúri búrka, vonkajšie udalosti, názory iných ľudí, chaos sveta. Tieto veci môžu byť dohradieb, môžu robiť hluk, ale nemôžu sa dostať dovnútra, pokiaľ im sami neotvoríte bránu. Vaše reakcie sú brány do vašej citadely. Každý krát, keď nekontrolovane zareagujete na vonkajší podnet, otvárate bránu a púšťate chaos do svojho vnútra. Umenie nereagovať je umením držať brány pevne zatvorené. Strážiť svoju vnútornú pevnosť. Vy ste veliteľom tejto citadely. Vy rozhodujete, čo vpustíte dnu. Názor kolegu, ktorý vás nemá rád, zostane vonku. Agresívny vodič na ceste zostane vonku. Negatívne správy zostanú vonku. Dovnútra púšťate len to, čo si vedome vyberiete. Logiku, rozum, pokoj, stratégiu. Pestujte si tento obraz svojej mysle. Vždy, keď cítite útok zvonku, vizualizujte si hradby svojej citadely. Vy ste v bezpečí vo vnútri. Všetko ostatné je len počasie. A vy nie ste počasie. Vy ste pevnosť, ktorá mu odoláva. 11. princíp. Rozdiel medzi tým, čo sa stalo, a príbehom, ktorý si o tom hovoríte. Toto je jemné, ale kľúčové rozlíšenie. Fakt. Prší. Príbeh. To je hrozné. Celý deň je zničený. Nikdy sa nedostanem tam, kam potrebujem. Fakt. Kolega dostal povýšenie, nie vy. Príbeh. Nikdy ma neocenia, som neschopný, moja kariéra sa skončila. My nereagujeme na fakty. Reagujeme na naše príbehy o faktoch.
A naše príbehy sú často plné preháňania, domnienok a katastrofických scenárov. Umenie nereagovať začína oddelením faktu od príbehu. Keď sa niečo stane, najprv si pomenujte holý fakt bez akéhokoľvek hodnotenia. Dostal som e-mail s kritickou spätnou väzbou. Bodka. To je fakt. Až potom si uvedomte príbeh, ktorý vám automaticky naskakuje v hlave. Šéf si myslí, že som idiot. A spochybnite ho. Je to naozaj pravda? Aké sú iné možné príbehy? Šéf chce, aby som sa zlepšil. Šéf mal zlý deň. Šéf mi dáva príležitosť ukázať, že sa viem poučiť. Tým, že oddelíte fakt od fikcie, beriete emóciám ich moc. Reagujete na realitu, nie na svoju úzkostnú fantáziu. 12. princíp. Sila ticha v komunikácii. V rozhovore, hádke alebo vyjednávaní má väčšina ľudí nutkanie zaplniť každú sekundu ticha slovami. Ticho je pre nich nepríjemné. Vnímajú ho ako slabosť. Ale pre stratéga je ticho zbraňou. Keď na vás niekto útočí alebo vás provokuje a vy namiesto okamžitej obranej reakcie len mlčíte a pozeráte sa na neho, stane sa niekoľko vecí. Poprvé, narušíte jeho očakávaný scenár. Čakal boj, ale nenašiel súpera. Toho vyvedie z miery. Po druhé, dáte mu priestor, aby počul, čo vlastne povedal. Často si ľudia v zápale emócií uvedomia absurdnosť svojich vlastných slov, až keď ich vyslovia do ticha. Po tretie, projektujete absolútnu sebadôveru. Kto mlčí, keď je napádaný, signalizuje, že slová útočníka pre neho nemajú žiadnu váhu, že je nad vecou. Po štvrté, získavate čas na premyslenie svojej odpovede. Nereagujte. Počkajte. Nechajte ticho pracovať za vás. Často je najlepšou odpoveďou žiadna odpoveď. Ticho je prejavom sily, nie slabosti. Je to štít, ktorý odráža útoky bez toho, aby ste museli minúť jedinú kvapku energie. 13. princíp. Neidentifikujte sa so svojimi emóciami. Bežný človek povie, som nahnevaný. Tým stotožňuje celú svoju bytosť s jednou dočasnou emóciou. Je to, ako by ste povedali, som mrak, keď po oblohe prechádza mrak. Je to nezmysel. Vy nie ste vaše emócie. Vy ste obloha, na ktorej sa emócie objavujú a miznú. Sú to len dočasné chemické a mentálne stavy. Precvičte si zmenu jazyka. Namiesto som nahnevaný, povedzte cítim hnev. Namiesto som v strese, povedzte prechádzam pocitom stresu. Táto malá zmena v slovách vytvára obrovský posun vo vnímaní. Vytvára odstup, dáva vám to pozíciu pozorovateľa. A ako pozorovateľ máte na výber. Môžete sa rozhodnúť, či sa tým pocitom necháte uniesť, alebo ho len necháte prejsť. Keď sa naučíte pozorovať svoje emócie bez toho, aby ste sa s nimi stotožnili, stratia nad vami moc. Sú ako vlny na oceáne. Sú tam, sú silné, ale vy ste oceán, nie vlna. A oceán zostáva pokojný vo svojej hĺbke, bez ohľadu na to, aká búrka je na povrchu. 14. princíp. Konajte, nereagujte. Je dôležité pochopiť, že umenie nereagovať neznamená pasivitu alebo nečinnosť. Práve naopak. Je to o nahradení bezmyšlienkovitej reakcie premyslenou a cielenou akciou. Reakcia je riadená emóciami a vonkajšími podnetmi. Je horúca, rýchla a často neproduktívna. Akcia je riadená logikou, hodnotami a dlhodobými cieľmi. Je chladná, premyslená a efektívna. Príklad. Niekto vás urazí na porade. Reakcia. Okamžite mu to vrátite, začnete sa hádať, vytvoríte napätú atmosféru. Výsledok. Stratíte rešpekt, miniete energiu, nič nevyriešite. Akcia. Zaznamenáte si urážku, zachováte pokoj. Po porade si danú osobu vezmete bokom a chladne a vecne jej vysvetlíte, že takáto komunikácia je neprofesionálna a nebudete ju tolerovať. Výsledok. Zachováte si dôstojnosť, vyriešite problém efektívne a ukážete silu. Vždy sa pýtajte sami seba. Je to, čo sa chystám urobiť, horúca reakcia alebo chladná akcia? Slúži to mojim dlhodobým cieľom alebo len môjmu egu v tejto chvíli? 15. princíp. Fyzická kontrola ako brána k mentálnej. Vaša myseľ a vaše telo sú prepojené. Je veľmi ťažké udržať si mentálny pokoj, ak je vaše telo v stave poplachu. Keď cítite, že sa blíži silná emocionálna reakcia, okamžite prevezmite kontrolu nad svojim telom. Prvá vec, dýchanie. Váš dých sa zrýchli a splitčí. Vedome ho spomalte. Urobte hlboký nádych nosom na 4 sekundy.
Zadržte dých na 4 sekundy. Vydýchnite ústami na 6 sekúnd. Opakujte 3-krát. Toto jednoduché cvičenie vysiela vášmu nervovému systému signál, že nebezpečenstvo pominulo. Aktivuje parasympatický nervový systém, ktorý je zodpovedný za pokoj a relaxáciu. Druhá vec. Postoj. V strese sa máme tendenciu hrbiť, sťahovať ramená. Vedome sa narovnajte. Vystrite chrbát, ramená dozadu, hlavu hore. Mocenský postoj vysiela mozgu signál seba dôvery. Tretia vec. Uvoľnite svaly. Vedome uvoľnite sánku, peste, ramená. Tým, že ovládate svoje telo, získavate kritické sekundy a mentálny priestor na to, aby ste sa rozhodli, ako budete konať, namiesto toho, aby ste len reagovali. 16. princíp. Neberte si nič osobne. Toto je jedno z najťažších, ale najoslobodzujúcejších pravidiel. To, ako sa k vám ľudia správajú, hovorí oveľa viac o nich ako o vás. Ich hnev, ich kritika, ich závisť. To všetko je projekciou ich vlastného vnútorného sveta, ich strachov, ich neistôt a ich nesplnených túžob. Keď na vás niekto kričí, nekričí v skutočnosti na vás. Kričí na svoju vlastnú frustráciu. Keď vás niekto kritizuje, nekritizuje vás. Kritizuje to, čo vo vás vidí a čo mu pripomína jeho vlastné zlyhania. Keď pochopíte tento mechanizmus, stanete sa voči urážkam imúnni. Sú ako šípy, ktoré stratia svoj jed, pretože viete, že neboli mierené na vás, ale na fantóma v mysli útočníka. Namiesto hnevu a bolesti začnete cítiť súcit alebo nezáujem. Uvedomite si, že ich správanie je ich problém, nie váš, a odmietnete si ich problém vziať na seba. Vaša hodnota nie je určená názormi iných ľudí, je určená vami. Keď si to skutočne zvnútorníte, stanete sa nedotknuteľným. 17. princíp. Cnosť versus ego. Každá situácia vám ponúka voľbu. Môžete reagovať z ega alebo konať z cnosti. Reakcia z ega je o tom, aby ste vyhrali, mali pravdu, vyzerali dobre, bránili si svoj imidž. Je motivovaná strachom, neistotou a potrebou potvrdenia. Konanie z cnosti je o tom, aby ste urobili správnu vec bez ohľadu na to, ako to vyzerá alebo čo si o tom myslia ostatní. Je motivované vašimi vnútornými hodnotami, odvahou, spravodlivosťou, múdrosťou, sebaovládaním. Príklad. Niekto vás verejne poníži. Reakcia z ega. Okamžite zaútočíte späť, snažíte sa ho ponížiť ešte viac, aby ste vyhrali. Akcia z cnosti. Zachováte pokoj a dôstojnosť, pretože viete, že zapojiť sa do takejto bitky je pod vašu úroveň. Možno sa neskôr rozhodnete problém riešiť, ale nie v afekte. Pýtajte sa sami seba. Konám teraz preto, aby som ochránil svoje zraniteľné ego, alebo preto, že je to v súlade s mojimi najvyššími hodnotami. Slok sporejsia už mne. Muž, ktorý koná z cnosti, nie je nikdy porazený, pretože jeho úspech sa nemeria vonkajším výsledkom, ale vnútornou integritou. 18. princíp. Rozdiel medzi nereagovaním a apatiou. Toto je zásadné rozlíšenie. Mnohí si mýlia stoický pokoj s apatiou alebo ľahostajnosťou. Apatia je stav, kedy vám na ničom nezáleží. Je to prejav porazenectva a rezignácie. Je to emócia prázdnoty. Stoické nereagovanie alebo apateia v pôvodnom zmysle je presný opak. Je to stav, kedy vám na správnych veciach záleží tak veľmi, že si odmietate nechať vziať energiu tými nesprávnymi. Je to stav intenzívneho sústredenia sa na to, čo môžete ovplyvniť. Svoje činy, svoje hodnoty a disciplinovaného ignorovania toho, čo ovplyvniť nemôžete. Nie ste skala, ktorá nič necíti. Ste pevnosť, ktorá sa rozhodla, že nebude reagovať na každé zaklopanie na bránu. Cítite emócie, ale nie ste ich otrokom. Cítite hnev, ale nenecháte ho diktovať vaše činy. Cítite smútok, ale nenecháte ho, aby vás paralizoval. Nereagovanie nie je o tom, že by ste boli bez emócií. Je to o tom, že ste nad nimi. 19. princíp. Ako nereagovanie buduje rešpekt a moc. V sociálnej dynamike je emocionálna stabilita vnímaná ako sila. Človek, ktorý si dokáže udržať chladnú hlavu, zatiaľ čo všetci ostatní panikária alebo sa hádajú, sa automaticky stáva lídrom. Jeho pokoj je nákazlivý. Ľudia sa k nemu obracajú pre radu a istotu. Keď nereagujete na provokácie, vysielate silný signál. Tvoje pokusy o manipuláciu na mňa nefungujú. Som na inej úrovni. To vás okamžite stavia do pozície moci. Vo vyjednávaniach vyhráva ten, kto má väčšiu trpezlivosť a emocionálnu kontrolu.
Vo vzťahoch je stabilný partner vnímaný ako opora. V krízových situáciách je pokojný človek ten, ku komu všetci vzhliadajú. Vaša schopnosť nereagovať nie je len nástrojom pre váš vnútorný pokoj. Je to aj mocný nástroj na ovplyvňovanie vášho okolia. Ľudia rešpektujú silu a nič neprojektuje tichú, sebavedomú silu viac ako schopnosť zostať pokojný uprostred búrky. Vaša nereaktivita sa stane vašou reputáciou. 20. princíp. Jediná myšlienka, ktorú potrebujete. Prešli sme si mnohými technikami a princípmi, ale ak si máte odniesť len jednu jedinú vec, nech je to táto. Jediná myšlienka, ktorú si treba položiť v každej situácii predtým, ako zareagujete, znie: je táto vec v mojej kontrole? Táto jednoduchá otázka je filtrom, ktorý oddelí všetko podstatné od všetkého nepodstatného. Ak je odpoveď áno, napríklad vaša snaha, vaša príprava, vaše slová, potom je na mieste cielená akcia. Ak je odpoveď nie, názor inej osoby, počasie, minulosť, potom je jediná racionálna a efektívna odpoveď akceptácia a nereagovanie. Všetká energia vynaložená na snahu ovplyvniť to, čo je mimo vašej kontroly, je stratená energia. Všetká frustrácia a hnev prameniace z vecí mimo vašej kontroly sú seba poškodzovaním. Urobte si z tejto otázky svoj mentálny reflex. Predtým, ako sa nahneváte, spýtajte sa: je to v mojej kontrole? Predtým, ako prepadnete úzkosti, spýtajte sa: je to v mojej kontrole? Táto jediná myšlienka je kľúčom, ktorý odomýka bránu k absolútnemu pokoju. Dnes ste nepozerali len video. Absolvovali ste mentálny tréning. Prešli sme cestu od pochopenia ilúzie kontroly až po jedinú myšlienku, ktorá dokáže zmeniť všetko. Zistili ste, že vaša najväčšia sila nespočíva v hlučnej reakcii, ale v tichom, vedomom rozhodnutí, v priestore medzi stimulom a odpoveďou. Hlavný a jediný záver, ktorý si musíte odniesť, je tento. Vaša reakcia je jediná vec vo vesmíre, ktorú máte 100% pod kontrolou. A je to jediná vec, na ktorej skutočne záleží. Všetko ostatné je len šum. Odteraz už nie ste listom vo vetre, ktorý zmietajú vonkajšie okolnosti. Ste skalou, o ktorú sa lámu vlny. Cítite tú zmenu? Tú silu, ktorá pramení z vedomia, že vy ste veliteľom svojej mysle? Ďakujem, že ste investovali túto hodinu do seba, do svojej mentálnej pevnosti. Ak vám toto video dalo hodnotu, ukážte to stlačením tlačidla "páči sa mi to" a prihláste sa na odber pre ďalšie lekcie zo strategickej psychológie. A na záver otázka pre vás. Aká je jedna situácia z posledného týždňa, kde by vám umenie nereagovať zmenilo výsledok? Podelte sa o to v komentároch. Inšpirujme sa navzájom.